jaki ja som? Som nežný a plný energie. Ja nepýtam, jaká si ty, to ja dobre viem. Ty si pekná, dobrá, spravodlivá a ešte si aj múdra a veľkodušná. To ja vidím, keď sa na teba pozerám srdcom. Ja nemusím pýtať, jaká ty si. Ja nemusím ťa vidieť očami. Ja sa na teba pozerám srdcom. My muži srdca všetko vycítime. Kto je dobrý, kto je zlý a kto nás má rád. A k tomu sme my nežní a plní energie. A ja teba mám rád. A to ty vieš. A toho sa ja bojím. Lebo ten, komu otvorí srdce, ten ťa môže ľahko zraniť. A ty sa nemáš jak brániť. Ale tebe ja verím, lebo ty si pekná a dobrá.